vo videu vysvetlím rozdiel medzi dvoma HIFI nízkofrekvenčnými zosilňovačmi rovnakej značky. Budem to prebrať z rôznych pohľadov. Už pri odobratí horného krytu vidíte, že zosilňovač také tej nižšej entry level triedy je podstatne jednoduchší, čo sa týka obodového zapojenia. Budem porovnávať zosilňovač Yamaha AS-201, ktorý stojí zhruba 180 eur. A ako zosilovať vyššej kategórie použijem zosilovač AS. S301, ktorý stojí približne dvojnásobok, čiže okolo 360 eur, čiže ani tento zosilňovač nezrujnuje váš rodinný rozpočet. Tu je pohľad na dosku plošného spoja jedného aj druhého zosilňovača. Vidíte, že v zosilňovači vyššej triedy je to inak usporiadané. Zosilňovač AS201 sa ovláda pomocou tlačidiel, takže musí mať displej, aby ste vedeli, čo prepínate. Naproti tomu zosilňovač vyššej triedy sa ovláda pomocou potenciometra a otočného prepínača s LED indikátormi, takže displej nepotrebuje. Začnem popisom zosilňovača AS201. Na nastavovanie výško, výšok basov a na prepínanie vstupov sú tlačidla. Zjednodušuje to diálkové ovládanie a potrebujete Display, takže tu je pohľad dovnútra na dosku plošných spojov. Na prvý pohľad to vyzerá prehľadne, súčiastky sú dobre rozmiestnené. Samozrejme už tu tušíte nejaké drobné konštrukčné zádrhy, ako napríklad umiestnenie transformátora, toho menšieho, ktorý napája obvody. V keď je zosilovať v režime standby, predsa len je tam sieťové napätie 50 Hz. No a taktiež aj všetky súčiastky usmerňovačov pre dosky elektroniky sú na hlavnej doske. Sú tu tranzistory na chladiči v strede vidíte usmerňovač a kondenzátory čiže všetko je vlastne umiestnené na jednej doske schéma NF koncového stupňa prezráza, že je to v podstate poctivý zosilovač žiadna trieda B no a digitálna časť je zdaný lebo takto oddelená pri displeji pri pohľade na dosku plošného spoja tohto nízkofrekvenčného dosilňovača to vyzerá tak pekne analogovo, avšak keby ste sa pozreli z druhej strany, tak v mieste, kde sú krúžky, by ste videli integrované obvody. Nemusím to rozoberať, mám k dispozícii servisný návod. Takže som tu vyznačil miesta, kde sú zo strany spojov dva integrované obvody. Zeleným je označený prepínač vstupov, v podstate ten tam nejako nevadí, avšak oranžovým som označil mikroprocesor, ktorý je na spoločnej doske s nízkofrekvenčnými obvodmi. No a predsa len mikroprocesor funguje na nejakej taktovacej frekvencie, sú tam rôzne signály s rôznou frekvenciou digitálne, takže to by u kvalitného zasilňovača na doske nízkofrekvenčných obvodov mať nemali. Takže vidíte taký drobný trik od výrobcu. No, samozrejme sa možno je to z praktických dôvodov, že tieto súčiastky pre plošnú montáž sú Tenké, tak preto ich dal zo strany, kde ich nevidno. Ale možno, že to bola troška aj taktika, aby ste pri pohľade na dosku plošných spojov mali dojem, že všetko je krásne analogové. Takže pozrieme sa na zosilňovať vyššej triedy na AS301, ako je na tom. Takže tu na je vlastne dosť do nízkofrekvenčných bodov a v strede je tam aj výkonová časť s dvoma chladičmi. Všetko je striktne oddelené pre hlavy a pravý kanál mi to aj potvrdilo meranie, že tu sú podstatne vyššie oddelenie alebo teda nižšie presluchy medzi kanálmi. Digitálna časť je na samostatnej doske vlastne na príjem digitálnych vstupov. No a ani pohľad na schému neprezráza žiadne digitálne obvody, čiže skutočne tá doska výkonového stupňa je čiste analogová. Na doske vstupov v ľavovým vidíte, obvod na prepínanie a tu je na prednej doske s displejom je mikroprocesor, ten je označený červene a skutočne je dobre oddelený, čiže je tam vpredu na tej prvej doske plošných spojov pri paneli, čiže z tohto pohľadu je to vzorná konštrukcia. Taktiež aj zdroj je na samostatných doskách plošného spoja, takže nedochádza k interakcii na 50 Hz. Ako som už spomenul, súčiastky pre hlavy a pravý kanál sú oddelené, je to takto pekne symetricky. s s kvalitnými uh, uh, súčiastkami vľavo vidíte zvyslo umiestnené dosky pre zosilňovača pre magnetodynamickú prenosku a prepínača vstupov. No a v strednej časti je nízkofrekvenčný nízko koncový stupeň, ktorý je dôsledne oddelený pre ľavý a pravý kanál. Tiež je to tranzistorová klasika, žiadna trieda D, takže kvalita zvuku bude v tomto ohľade excelentná. Rozdiel je aj v konektoroch, tu vidíte usporiadanie konektorov vlastne Všetky sú na doske a takto vlastne sú vyvedené na zadnú stranu. Rozdiel je aj v kvalite, čiže napríklad tieto skrutkovacie konektory na reproduktorové káble sú také plastové, obyčajnejšie. Naproti tomu u zosilňovača vyššej triedy tu vidíte, že konektory sú usporiadané tak ako sú vo vnútri dosky, čiže vľavo sú vstupy pre magnetodynamickú prenosku a CD. Potom sú tu ostatné vstupy, ktoré sú na samostatnej zmyslej doske, kde je aj prepínač, taktiež digitálne vstupy, optický aj koaxiálny sú samostatne hore. No a svorky na pripojenie reproduktorových káblov sú kvalitnejšie, vidíte tam lepšie kontaktné plochy, Proste je to zosilňovač vyššej triedy, korekcie výšky basy aj fyziologická regulácia hlasitosti sa nastavuje potenciometrami, potenciometer, alebo teda hlasitosť sa nastavuje reálnym potenciometrom, ďalkové ovládanie je vyriešené tak, že tento potenciometer má motorček, takže vlastne ďalkové ovládanie. Hlasitosti ovláda motor, výšky basy sa nedajú ovládať pomocou diaľkového ovládania známkou kvality koncového stupňa je šum na prázdno, ktorý počujete, keď priložíte ucho k výškovému reproduktoru bez ohľadu na nastavenie hlasitosti, takže rozhodol som sa to takto nahrať pomocou kvalitného rekordéru Tascam tesne pri výškovom reproduktore, takže počúvajte. Tento šum vás určite nepoteší. Je zblízka celkom dobre počuteľný a čo je najhoršie, je rovnaký pri akékoľvek úrovni hlasitosti. Je to v podstate prirodzený jav. Vyskúšame kvalitnejší zosilňovač, ktorý má analógovú reguláciu hlasitosti pomocou potenciometra, takže rovnaká meracia zostáva. Vyskúšam to najskôr pri šum pri nastavenej hlasitosti, akú bežne počúvam v izbe, takže počúvajte. tu je šum tým nižší, čím nižšia je nastavená hlasitosť. Počúvajte, by ste sa mohli sústrediť, bude to bez obrazu. Už som trocha zabrdol do elektrických schém, takže skúsim predstaviť, podrobnejšie. Tu je celková schéma lacnejšieho zosilňovača S201. Môžete si to zastaviť prípadne pozrieť, ako som už spomínal všetko, vrátanie mikroprocesora, ktorý je skrytý na druhej strane plošného spoja, je na jednej doske vrátanie obvodov zdroja. Tu vidíte znova pohľad na pokladaciu schému plošného spoja a vidíte tam ten mikroprocesor vľavo na tejto schéme nie je označený takže úplne všetky obvody sú na jednej doske plošného spoja čo z hľadiska rušenia nie je ideálne no a tu je schéma pre zosilovača pre magnetodynamickú prenosku a regulácie výšok basov. Túto schému ste už videli, čiže to je vlastne analogový koncový stupeň. No a tento dosilňovača vyššej triedy, ktorý stojí v podstate dvojnásobok ako ten entry level HIFI zosilňovač, má potenciometre. Znova pohľad na celkovú blokovú schému. Je tu sofistikovanejší zdroj, mikroprocesor je na prednej doske úplne oddelený od ostatných obvodov. Nakoľko má analogové potenciometre, zdalo by sa, že regulácia hlasitosti je analogová, kdeže. Tu je ešte pohľad na korekčný prezosilovať pre magnetodynamickú prenosku a tu je zapojenie mikroprocesora. Všetky teda analogové výstupy z potenciometra idú na vstupy mikroprocesora čiže aj v tomto prípade je regulácia výšok a basov nie pomocou diskrétnych obvodov, ale číslicová. Tu je pohľad na obvod, ktorý prepína vstupy. Tu je jeho schéma tohto obvodu, tam vidíte hore typ. V podstate takto sú konštruované všetky zosilovače tejto strednej triedy. Takže ak to zosumarizujem, tak koncový dosielovač tiež ešte stále za rozumnú cenu je vyriešený oveľa lepšie ako entry level model tej, tej istej značky. Dôsledne sú oddelené digitálne obvody, či už obvod digitálno-analogového prevodníka pre optický a digitálny vstup. Oddelené sú vstupy na samostatných doskách. Taktiež zdrojová časť je dôsledne oddelená tiež na samostatných doskách od nízkofrekvenčnej časti, takže pri posluchu sa to aj prejaví. Najväčším benefitom je oveľa lepšie oddelenie ľavého a pravého kanála. No a Subjektívne aj ten zvuk znie ešte podstatne lepšie ako je rozdiel v cene týchto zosilňovačov, takže pri výbere rozhodne odporúčam nešetriť a v podstate zainvestovať do kvalitnejšieho zosilňovača. Kvalita posluchu bude podstatne vyššia.